Toto som nečakal. Dobre, ja mu pomôžem. Natáčajte to. Ideš. No poď môj. Video máme. Ideš hore! Idem Poď hore. hore! Ideš hore, Vosti. Som hore. Poďme sa vyšťať, môj. No poď. Au! Ja ťa pustím. No, poď hore. Vstávaj. Stand up, nigga. Sme hore. Nie sme. Ešte. To je ona. Tak ne, no tak sa nepôjdeš vyšťať. A pôjde. Piču, kurva, jebať. Nezavíšte. Kurva, čo je to Slovenčka, piče. Ja jedem, kurva, nepoďte do piče. Kurva, mi to daj to, kurva, ja to zhodím, ale kurva, piča, ja. Chápeš? Áno. Čo si myslíš, že o mne, kurva, jebať? Kurva, jebať. Čo piješ? Brzdu? Halbaci, ty kurva. Kurva. Počkaj, tu vytasme si jenom pili, Choď sa vyšťať a potom si pripijeme na niečo. OK. My zatiaľ vymyslíme na čo, Vosti. Budeš rezy. Nie. Kuba, my si tak blízko pri ňom najbeš. Kurva, nie. Kurva, jebaj. Fakt, tak sa vyšťať. Novinár, pár. Dosť a nasáča sa. Kurva. Ešte jedna. Svíjačka, kurva. Hore. Stolička na žmaty, piča. Kurva. To máš. Peniaze. Kurva. Ďakujem ti. Ešte viac to nedobre, ja Toto si zameškal. Oveľa. Ja to si vidieť. Nepotrebuješ prestredať? To už nemusíš. To pôjde. Tak sa pozor, idem sa vyšťať. Aspoň k tomu stromu. Poď, vyšíme sa spolu. Poď. Ty čo to spraví? To vydrží to ešte. Jeden! Jo. Koko. Opatrne. Jasné. Neboj sa, chcem dobré spoločnosti. Ja neviem. Piču, ja ticho buďte. Je to emotívne, ale je. Dostal som. Ty si ma nevieš. Ty si teplý, ako ja. No, máme. Ja sa budem habiť zajtra. Nevadí. Nebudeš tam habiť, zajtra sú ešte roky na tom YouTube. No, sadni sa sem. Piču, Sadaj. Ne, lahaj, sadaj do piče. No, Nemali ste ho láhnuť. O kurva, neviem. Daj mi víno. Je to kurva. Počkaj, koľko? Pripijeme ešte na prázdny mechúr. Na prázdny mechúr. Nech žije. Nech žije prázdny mechúr, kurva. Ja sa len bojím toho zubara. Ale piču, zubara, nejebaný kokodek, ja? Tak nebude. Tak, neviem, čo to stačilo, na piču som, nemal som si tam do nohy. Jedine, čo sa najebaný tak, jak on. A je toto. Víš, na to tu, na pomočníka. Všimáš to, on furt pije. Tak dopadol náš lajec. Ale piču.
Píšu som opadol, ale pijem ďalej, ale... Pustíme nejakú hudbu. Pustíme nejakú hudbu, ale ja budem spievať. On bude spievať? Ale pičo budem spievať. Kurva. A to si nepiem. A už mu stačí doma. To lebo si pri ňom blízko. Ne, jak som sa rozhýbal, sa mi rozpojila krv a zovčená, vieš. Pičo, ja som na teba dýchol a môj dých je 70%. Takže si najebaný aj ty, ja neviem. Tomu som Ty a je mu to jedno. Kurva, ty si vážne dobrý. Si dobrý prekladateľ. Počúvaj ma, no to si pozri, lebo toto nechápem. Čo nechápem, Jevoňa? Ale piču nechápeš. Ukáž, čo to vlastne? Emo. To je modrina alebo cucfle? Modrina. Cucflek. Ja mám veľké cucfleky. Tomu ste rozumeli. Práve toho sa bojím. Neboj sa, hamba ti. Som došiel k tomuto. Ja ne, kurva. Asi si sa hádal. Lubol treba To pripýtol. je dobré. A mala nôž. Daj pripýtok. Rýchlo. To je prípitok. Pripýtok na Ideme pripýtok. si na pripitých ľudí. Na koho? Na pripitých ľudí. Čiže ty nemôžeš, ty nemôžeš. Ale ja môžem vždy, ale neviem. Počkaj chvíľočku. Prekladajú doslovne, ale... No zatiaľ to má 7 minút. Nemôžeš brať tak doslovne, vieš, to je potom vytrhnuté z kontextu. Ne. To s Tomášom sa ja si moc. Jebaný. Ale vyžujú kali, ale piču kurva nejebať, No, kurva pripíši nejebať. kokot. Ale Sami pamätám si, že prebačte, si nám hovorila, že ti podpalia chatu. To si pamätám aj ja. To som to opakovala. Otočíme chatu od nej, ide sa tu To by sme rýchlo horeli do piči. Ale dajte si. No. Zachrýte ma, je mi zima. Kubo, dáš si aj ty? No,